tomto roku slávi okrúhle či polookrúhle životné jubileum 220 holíckych seniorov, dožívajúcich sa 70 až 90 a viac rokov. Takmer polovica z nich prijala pozvanie mesta Holíč a 21. októbra prišla do spoločenskej sály hotela San na slávnostné podujatie pri príležitosti mesiaca úcty k starším. V úvode privítal prítomných František Janeček, vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, ktoré slávnostné stretnutie pripravilo. Symbolický darček v podobe piesní a tanca venovali seniorským jubilantom v kultúrnom programe deti z folklórneho súboru Valšátko. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal vyjadril prítomným oslávencom úctu k celoživotnému dielu a poblahoprial im nielen k ich októbrovému sviatku. Do najbližších dní a mesiacov aj s príchodom tých najkrajších sviatkov roku, vianočných sviatkov, len to najlepšie, aby v tom kruhu najbližších, ktorý prežívate každý deň, ste sa naozaj cítili veľmi dobre. Ďalej veľa lásky, šťastia a hlavne toho potrebného zdravia. Po príhovore primátor zvlášť poblahoprial a odovzdal symbolickú kyticu vďaky k tohtoročnému významnému jubileu Marii Svobodovej a Melánii Hránkovej, dožívajúcim sa úctyhodného veku 93 rokov. Ja dokopy nerobím nic, jenom spím, ale teda som spokojná. Opravdu. No, nemôžem si stiežovať. Zdravie, veru predovšetkým, lebo ten viek je strašne vysoký, 93. Málo kto sa ho dožije. No ale zatiaľ som spokojná. Že som zdravá. Doteraz som zdravá. Môžem ďakovať neviem tomu najvyššiemu. Zas len zdravie, nič iné. Keď máme zdravie, máme všetko. Po zápise jubilantiek do kroniky mesta primátor pozdvihol čašu vína k spoločnému prípitku. Sálu rozoznelo zborové živio. Radosť zo života, stretnutia s priateľmi či v kruhu najbližších, ale tiež príjemné chvíle pri záľubách. To všetko si holícki seniori plnými dúškami užívajú na zaslúženom odpočinku. No je to tak, že v podstate ako senior vlastne nemám voľný čas, pretože zdá sa mi, že sa čas zrýchluje a človek má ešte veľa plánov, tak keď to chceme všetko stihnúť, tak naozaj to vyzerá tak, že toho času je málo. No deti keď k nám chodia, deti každý deň k nám chodia, takže ja mám z toho veľkú radosť. Pohoda, príroda krásna, slniečko keď svietí. A keď je človek zdravý, hlavne to zdravie. Všetko som spokojný, veľmi spokojný, velice. Ja som pôvodnom z Holíča a celý život som žil v Bratislave a teraz som sa vrátil sem, kde som začínal a končil tu, v Holíči. Čo by ste si popriali do ďalších rokov vášho života? 6 rokov ešte. No, mám ešte rozpracovanú jednu zbierku básni, tak ak ma kopne múza, tak sa možno podarí ju dorobiť. A to by bolo také moje akože, zakončenie. No, to by bola piatá zbierka a to už stačí, aby sa náhodou nemuseli ešte deti moje o mne učiť na slovenčine. Zahradu máme, veľkú zahradu máme. Tam ja syn Boží každý deň na aute a tam niečo spravíme. A teda ešte, že mám takové deti, že tak okolo mňa chodia. No však ani nemám už žiadne plány, však už sú stará, tak už co takí starí ľudia už, prosím vás. Nič len zdravie, zdravie, lásku, spokojnosť. Po skončení oficiálnej časti podujatie pokračovalo voľnou zábavou. Až do neskorého podvečera hrala a spievala k dobrej nálade i do tanca ľudová hudba základnej umeleckej školy Holíč.